Dobrý deň, volám sa Gabriela Štefanková a v tomto videu vám ukážem môj nákup z katalógu číslo 12. Prvý výrobok, ktorý som si kúpila, je táto toaletná voda LV. Je to novinka v katalógu, je to vlastne prebalená taká staršia toaletná voda, veľmi pekná, obľúbená, má takú jemnú sviežu vôňu. Určite by sa vám páčila, keby ste ju vyskúšali, je taká nenásilná. No a mala samozrejme vynikajúcu cenu, keďže sa zavádzala ako novinka, tak som neodolala, som si ju kúpila. A ďalší výrobok, ktorý som si kúpila, je tento odličovač vodoodolného make-upu. Mám ho veľmi rada a používam ho pravidelne. Treba ho trošku potriasť, aby sa tekutina zmiešala. No a veľmi dobre odličí oči, pery aj tvár. Som s ním veľmi spokojná. A ďalší výrobok, ktorý som si kúpila, je taktiež novinka, je to tento lesk na pery Jordany Gold. Ja som si vybrala takú svetlú farbu, mám také veľmi rada. No a je to taký jednoduchý lesk, trošku pôsobí zväčšujúco na pery, má takýto jemnočký aplikátor, dobre sa nanáša, no a vydrží pomerne dlho na perách, takže taký jemný, príjemný lesk. A z dekoratívnej kozmetiky som si ešte kúpila tieto laky na nechty. Ak ste si ich v katalógu všimli, tieto laky Divan mali teraz veľmi dobrú cenu, takže som si vybrala také nové odtiene, ktoré som ešte nemala, tento bledučký a takýto ružovejší. No a ešte som si kúpila svoj obľúbený bledofialový, ktorý používam pravidelne za teda vynikajúcu cenu, takže odporúčam vyskúšať. A ďalší výrobok z dekoratívnej kozmetiky je tento BB krém. Používala som ho celé leto, teraz som si ešte dokúpila ďalšie balenie. BB krém je dobrý v tom, že nemusíte používať denný krém ani make-up, všetko to máte v jednom. Neprekryje až tak nedostatky pleti, ale na to leto nám to až tak nevadí. Pôsobí veľmi tak prirodzene, pleť je taká žiarivá, zjednotená, stačí si už dať iba púder, naličiť oči a pery a tvár je hotová, môžete ísť niekde do sveta. Takže takýto BB krém. A ďalší výrobok je táto maska, je to True Perfection maska, je to zlupovacia maska, takže jednoducho sa nanesie a potom sa zlupne, keď uschne. Pleť zbaví od upretých mudiek a zároveň ju krásne rozžiari, pleť je taká potom hladká, taká príjemná na dotyk a aj taká prečistená, takže určite ju odporúčam vyskúšať. Z takých každodenných výrobkov, ktoré potrebujeme, som si kúpila tento krémový deodorant, je taký príjemný, má takú jemnú, nenásilnú vôňu. Ďalej je to maska na nohy, je to vlastne taký krémik na tvrdnuté päty. Je veľmi dobrá, pretože skutočne funguje, stačí nanášať 2-3 krát týždenne a máte potom veľmi pekné, hladké nohy bez suchej pokožky. A ak máte teda veľmi suchú kožu na nohách, tak treba ten krém používať zo začiatku pravidelne každý deň, kým teda sa tá pokožka nezmäkčí. Ďalší výrobok je tento XXL krém na ruky, je to krém Soft Crease na suché ruky, veľmi má takú príjemnú vôňu, mám ho veľmi rada. Používam aj ten druhý, ktorý je na ruky a nechty, ale tento mám radšej, veľmi dobre sa vstrebe do pokožky. No a zadarmo k nemu boli aj také pilničky na nechty potom. Ďalší taký každodenne používaný výrobok je sprej na nohy vo veľkom balení, takže veľmi obľúbený u nás. Ďalej je to zubná pasta bylinková, tuto mám radšej, bola v akcii aj mentolová, ale tuto mám trošku viac rada, takže objednávam túto. V minulom a predminulom katalógu bol tento sprchový gel ako novinka, je to sprchový gel s ananásom a šalviou a má veľmi takú príjemnú, sviežu, až osviežujúcu vôňu, veľmi sa mi páči aj všetkým doma, takže sa pomerne rýchlo minul prvý sprchový gel, ktorý som kúpila, takže som sa rozhodla kúpiť si ešte jeden, je veľmi naozaj taký príjemný, taký energizujúci. Pre deti som kúpila veľkú penu do kúpela, keďže sa radi kúpu a teda u nás je to veľmi často používaný výrobok. Opäť bola v akcii nejaká pena, tak som sa rozhodla ju kúpiť. Keďže Oriflame nemá teda tie peny veľmi často v akcii, tak som nezaváhala. No a ešte v minulom katalógu som si kúpila masku na vlasy Eleo. Chcela som ju vyskúšať. No a tentoraz som sa rozhodla dokúpiť si kolekciu, doplniť si ju a kúpiť si šampón a kondicionér. Tá maska ma skutočne oslovila, bola veľmi dobrá. Vlasy som mala veľmi príjemné, také ľahko rozčesateľné, žiarivé, krásne voňali a hlavne boli naozaj na dotyk veľmi príjemné. Preto som sa rozhodla vyskúšať aj šampón a kondicionér, pretože nám Oriflame teda sľúbil, že sú to vynikajúce výrobky a naozaj ma nesklamali, sú a naozaj veľmi dobré. Aj maska, ktorú používam, aj teda tento šampón s kondicionérom. Ak máte suché alebo nejaké poškodené vlasy, odporúčam vám ich vyskúšať.
No a ak ste si v minulosti všimli, bol v ponuke takýto strojček na čistenie pleti, nekupovala som si ho teraz, mám ho už dlhšie, ale dokúpila som si k nemu náhradné hlavice, sú v takomto balení. Tento strojček vlastne sa používa tak, že si dáte naň čistiaci gel, navlhčíte si ho a vlastne jemne si očistíte celú pokožku, takto krásne sa vlastne rotuje. No a je to taký šikovný pomocník na čistenie pleti, pretože veľmi dobre hĺbkovo vyčistí pleť. No a tieto hlavice treba vyčistiť pravidelne, ale tak raz za 2-3 mesiace treba tú hlavicu vyhodiť a dať si novú. No a tento strojček skutočne veľmi dobre čistí, rozžiaruje pleť. Pleť je potom taká naozaj kvalitne čistá a aj vaše okolie zbadá, že tá pleť je proste iná. Takže určite vám ho odporúčam vyskúšať. Toľko môj nákup z katalógu 12, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak máte nejaké dobré rady alebo chcete niečo nám napísať, povedať, dajte to do komentára pod video, budem veľmi rada. No a čo dodať na záver, buďte krásna z Oriflame.